Ja tam nastrikam aj penu. Čiže toto je vlastne zvyšok po komíne. Teda toto je komín, toto je druhý omietnutý komín a toto je rozobratý komín. On hlboko není, on je voľaký možno, že meter ešte donútra. A teraz sa to ešte trošku zapení okolo? Ja to zapením od spodku, to ja zapením a to s tým nepohne nič. Tak potom dobre, ja som sa trošku bál, že to bude ako labilné, že to môže sa podfúknuť. Nie, to je ťažké, však to má 20 kg. Ako keď sa zdobí torta. Dobre. Čisto, na rovnosť tam dáme, aby to bolo všade. Počkaj na ručičku. No. A čo hovoril chlapík od železa? Dudáš. Ako? Čo hovoril ohľadom plechu? Ja som nevolal Nie? nikomu. Takže proste nevie. Nikto nič nevie. Niečo nedrží dobre ešte. Dolíha dobre? No, dobre je. Keď takto to môžeme ešte... Nie je to tam deravé náhodou popod toho? Toto je celkom také torzo aj antény, ktorá zároveň plnila funkciu bleskozvodu a zároveň už dávno nefunkčného satelitu jedného aj druhého. Kyros, tam si môj? Dobre. Montuje sa siréna na alarm na fare. A nerobíme ani bordel. Že volá čo? Že uvidí, že to je, neviem, odvíj sa od steny. Tak... No dám vedieť, určite. Dáme väčšie, no. No však oni mohli byť hneď. Oni mohli byť hneď väčšie, keď to je 15 cm. Len som nechcel, lebo vieš, do väčších. Väčšie sú raz také a potrebuješ väčší šroub. A už zase toto je také, že je taký fajn šroub toto. Hlavne nespadni. A to si hovoríme sám sebe. Počujem, že niekto zavažuje trávnik. Asi Mišo Havala. Tieto čierne sú čo po bokoch? Ako repráky hore? No to sú repráky. Repráky naozaj? Áno. A to žlté? Cebaterka. A ten čip, ten zelený okolo? No, toto? Áno, áno. Však tu je výstup na repráky, tu je na baterku, tu sa pripája ten alarmový systém, kde je celá komunikácia a napájanie. Toto je hlavný mozog toho, ktorý komunikuje s tým. Toto je vlastne to napájanie a celý ten obvod na tie baterky. No, ďakujem. A v záverečný deň práce ešte potrebujem, aby robotníci upravili zadnú časť alebo vnútornú časť dverí. Je to veľmi škaredé. Oni to vedia, že je to nedorobené. To sa takto nedá. A v tej istej miestnosti je takýto škaredý strop, kde predtým bol káblik. A teraz je to takéto. Na tomto mieste som musel špachtľou očistiť omietku napadnutú plesňou. Dosť hlboko je, respektíve bola. No a to sa ešte musí opraviť, kým sú tu robotníci v tejto miestnosti, lebo nie je tu žiadny radiátor. A kým sú tu robotníci, zajtra posledný deň, tak dúfam, že vedia to, že toto ich čaká. To je taká mokrá časť, ale už sa tá vlhkosť neťahá. A tu je poškodená omietka pod oknom. No. Toto je prvá vrstva, hrubá vrstva omietky.
Ešte bude druhá. Hladšia. Chlapi išli veľmi opatrne hore, aby to neušpinili. Išli omietnúť komín. Naozaj omietajú ten komín na šedo, lebo viac tej farby inej neostalo. Toto je stavebný odpad, nie je toho veľa. To na zemi je sutina a to vo vreci, tak tam je naozaj stavebný odpad. Vrecia a takéto somariny. Toto je demontované lešenie, ktoré majú odviesť čoskoro, ako potrebujú, ako rýchlo sa ponáhľajú.